Dobrý deň, tu je predpoveď vzostupu pre rok 2026. Začneme s Atlasom 3.1, ktorý je podľa Merlina prirodzenou kometou, čo si myslím, že sme čítali. Je zložený z kameňov a ľadu a samozrejme kamene a ľad obsahujú informácie a vedomosti a to je to, čo prináša zo svojej hviezdnej sústavy do tejto. Takže vo všetkých skalách a vo vode sa nachádzajú neuveriteľné informácie. Tí z vás, ktorí toto počúvate, ste na vyššej ceste vzostupu do 7. dimenzie, cez trať 6. dimenzie, ktorá je traťou cez hviezdy a prístupom k svetelným kódom hviezd. A to je veľmi vzrušujúca cesta, pretože prinášame tieto svetelné kódy pre seba, pre ľudstvo a pre planétu a máme k nim prístup a potom ich prenášame ďalej. Je to teda veľmi rýchla cesta vzostupu, ale cesta služby. Obohacuje planetu a svetlo vo svetelných kódoch obsahuje informácie a vedomosti. Keď sa táto kometa priblížila k našej planéte, svetlo prirodzene zvýšilo frekvenciu Zeme a mnohí ľudia boli týmto ovplyvnení, dýchajú svetlo a to ovplyvnilo ich bunky. Nezvýšilo to frekvenciu ani neočistilo bunky, ale pridalo to kozmické informácie, ktoré sa pomaly dostávajú do vedomia a budú v tom pokračovať počas celého roka 2026 a pomôžu ľuďom vidieť kozmos z inej perspektívy. Nebude to mať okamžitý vplyv na vzostup ľudí, ale nakoniec to podporí vyšší vzostup na ceste 6D a účinok tohto bombardovania svetlom bude pokračovať počas celého roka 2026. Pre mňa je veľkou správou o vzostupe v roku 2026 tá, že tí, ktorí sú pripravení, môžu urýchliť budovanie svojho kryštalického svetelného tela, kryštalického srdca, kryštalického mozgu a kryštalických očí. Tí, ktorí prijali túto výzvu a venovali sa jej, sa môžu stať kryštalickými bytostiami do roku 2027, čo je absolútne obrovské a Merlin má na starosti túto úlohu a bude pracovať so všetkými, ktorí sú na tejto ceste. Teraz vo februári tohto roku 2025 bolo oznámené, že sa pri pobreží Kalifornie zhromaždili veľké skupiny delfínov a množstvo morských tvorov, čo zvýšilo frekvenciu morských tvorov všade, vrátane delfínov, ktorí sa zhromažďovali, aby upútali pozornosť sveta na to, že sa niečo deje. To bol začiatok zmeny v systéme mriežky, systéme Ley-línii planéty. Teraz sa opäť zhromažďujú menšie skupiny s rovnakým cieľom. Teraz sa pôvodná zmena mriežky odohrala v oceáne v Londýne. Londýn je čakrou zemskej hviezdy planéty a bol to začiatok celosvetového vylepšenia oceánov na fyzickej úrovni. Zmena mriežky prebehla v priebehu 8 dní a svetelné kódy boli posielané do portálu čakry zemskej hviezdy na Zemi z Neptúnu, ktorý je zemskou hviezdou vo vesmíre, aby zvýšili frekvenciu vôd všade a svetelné kódy z Neptúnu budú fyzicky ovplyvňovať vodu, pretože prebudia ľudí, aby začali čistiť znečistenie vo vode a je to súčasťou plánovaného zvýšenia frekvencie pre túto planetu. Ďalším portálom, ktorý si zaslúži pozornosť, je kozmický portál Číny v Čínskych horách, ktorý je koreňovou čakrou Zeme a je spojený so Saturnom. Svetelné kódy sa budú šíriť po Zemi z Číny a svetelné kódy Saturnu sú v podstate duchovnosť, radosť a disciplína. Takto bytosti ako Saint-Germain a Merlin zvýšili svoju frekvenciu na takú úroveň. Tieto dve alebo tri vlastnosti pomáhajú v zostupu jednotlivcov, ktoré sa napájajú na túto úroveň a tieto svetelné kódy už pomaly začínajú prúdiť a cez portál budú prúdiť počas 8 dní cez Vianoce 2025 tohto roku a to bude navyše k Kristovým svetlám, ktoré prúdia cez Vianoce. A tento rok budú prúdiť 4 lúče Kristovho svetla. Bude to dokončené do konca roku 2025 a táto energia, ktorá prúdi, umožní archanielovi Jofielovi, ktorý je anielom múdrosti a dohliada na Čínu, dotknúť sa ľudí, ktorých predtým sa nemohol dosiahnuť. A to zvýši úroveň osvieteného vedomia v celej Číne. Spomínam to, pretože je to začiatok medzigalaktického plánu, ktorý bude pokračovať v roku 2026 a ďalej. Zvyšuje frekvenciu tých, ktorí sú v 3. dimenzii a čakajú, kým ich plán nadobudne platnosť a povznáša ich vyššie.
V januári 2026 budú svetelné kódy z planéty Venuša prúdiť cez kozmický portál Glastonbury, ktorý je srdcovou čakrou sveta. A tieto kódy budú 5-rozmernými kódmi lásky, ktoré sa budú šíriť cez systém Ley-línií a pomôžu otvoriť srdcia masy ľudstva, ktoré je stále trojrozmerné a zmena bude jemná, ale napriek tomu bude mať význam. V marci k nám opäť dorazí kométa z iného vesmíru, ktorá opäť prinesie svetlo, ale toto nebude nutne oznámené, avšak ovplyvní to vedomie a citlivých ľudí. Umožní to tiež väčšiemu počtu ľudí uvedomiť si nebeské sféry. Na druhej strane môžeme očakávať nepokoje v mnohých častiach sveta, avšak ak pracovníci svetla všade vstúpia a budú držať svoje svetlo ako majáky, a ešte lepšie, ak sa zídu do skupín alebo väčších skupín ľudí, aby spoločne držali svetlo, toto mocne zastaví konflikty. Rozpustí to strach. Tí, ktorí sa inkarnovali v tomto neuveriteľne dôležitom čase so špecifickým účelom držať svetlo pre ľudstvo, sú požiadaní, aby stáli vo svojej sile. Mnohí nemajú ani potuchy, aký rozdiel môžu urobiť. Viete, aký veľký rozdiel môžete urobiť, keď stojíte vo svojej sile a držíte svoje svetlo? Môžete doslova zmeniť energiu oblasti ľudí okolo vás. Urobte svoju časť, aby ste zmenili svet a priniesli mier a lásku. A nakoniec 3 super mesiace v roku 2026, 3. januára, 24. novembra a 24. decembra budú ešte silnejšie ako tie, ktoré sme už zažili. Len si predstavte, ako Kristovo svetlo vstúpi do zeme na štedrý večer, posilnené super mesiacom. Wow, bude to úžasné. Takže si užite rok 2026, prinieste smiech, radosť a ľahkosť, aby ste zvýšili svoju frekvenciu a frekvenciu všetkých okolo vás, aby vaša cesta týmito časmi mohla byť hladšia. Pamätajte, že si vytvárate svoj vlastný vesmír.